a to je diskusia. A nechcem byť nejak veľmi obšírny v rámci tejto časti, ak chcem dať priestor aj vám, ale chcel by som veľmi pekne poďakovať jednému nášmu občanovi, ktorý tu robí veľmi záslužnú činnosť. Býva pri posilovni, pomôžte mi meno. Ja Vienkej, aha. Honzo Tulej, ktorý sa naozaj... Tam Novotný, jak bývali v tom dome? Honzo Tulej, ktorý sa naozaj veľmi príkladne stará o jedného nášho občana, Ludovíka Šipoša, ktorý býva tam hore, hej, a žije veľmi takým štýlom, s tým žije, svojským, vyslovene veľmi náročným a ťažkým a v podstate bol tam problém, pretože dobre, zabezpečili sme nejak pre neho prípravu, aspoň jedno teplé jedlo, oni mu to tam aj nosili. Lenže potom už mali výhrady voči tej ceste, je náročná, nechceli to tam nosiť, tak potom sme to tu nejako na obecnom úrade a tento človek, ja som ho oslovil a povedal hneď na to kivo, že áno, že on s tým nemá problém a doteraz to robí to už niekoľko mesiacov, chodí tam za ním, každý jeden deň mu to tam nosí, takže má môj obdiv a naozaj do takéhoto čoho si sa pustil, s tým, že robí takú morálnu sferu tomu človeku a dokáže ho aj tak pozbudiť a na druhej strane dokáže ho aj vykáhať za isté veci, pretože je potrebné, aby to robil. A teraz posledne to, čo sme riešili, žiadny zdroj tepla, samozrejme, on bol zvyknutý na takéto zaobchádzanie aj tam, kde býval, kde všetci, kde býval ten človek, ten dom už tam nie je. A mal tam extrémnu zimu. Nehovoriac o tom, že tam všetko kondenzovalo a tie kvaple padali na posteľ, bol celý mokrý. Tak sme urobili takú vec, teda, že sme kúpili tam plynové také kachle na propan-butan bombu a toto tam ešte funguje. On to chodí kontrolovať, samozrejme je to certifikované zariadenie, takže toto bol jediný možný spôsob, lebo zase, pokiaľ by to išlo tým štýlom, že budeme tam riešiť, povedzme, nejaký otvorený oheň, tak to je ďaleko nebezpečnejšie než to. On tam chodí mu kontrolovať dvakrát za deň, ako to vyzerá. Je otázne, dokedy to vydrží, pretože tá plynová bomba má svoju nejakú životnosť. Mám také kuchynke, takže... Ako? Kuchynke mám to isté. No, takže takéto čosi, tak poznáš to, tak toto myslím si, že ten komfort sa mu ďaleko viac zvýšil, je úplne iné spať pri 2 stupňoch Celzia a 22, ktoré tam má teraz, takže myslím, že ten život je takto zjednodušený a to trápenie tak uľahčí. Celý deň s tým kúri, celý deň? Kúri zatiaľ. No, však tam sa budete točiť, akože ono to bola čo? Na 3, to má tej 3, však vy ste ich to... 3 panely a ide na jednom. Na jednom? No ešte jeden vydrží, akože. Jeden mu vydrží dozadu. Na 3, keď to šupne, akože potom to popopká volačo. To je malé, to malinké. A tak, hento je málo, štvorcov, ja to mám oveľa väčšie, no. Potrebuje to kyslík. Ja otváram na diskusiu, nech sa páči, ak máte niekto ďalší. Tak znova sa prihlásim, niečo by som sa opýtal. Len podotknem, že je to dobre vymyslené, propan-butan sa nedá piť. A druhá vec, bol tu prejednaný ten rozpočet obce, myslím, že ste hovorili až rok 27, 28. Chcem sa len spýtať, čiste informatívne pre občanov, či v tom je zakomponované, alebo ráta sa s nejakým zvyšovaním poplatkov pre občana, domová daň, podobné veci, lebo je to dlhodobé. Aj 28 je trošku dosť ďaleko od teraz. Či tam je nejaký priestor na to, alebo sa s niečím uvažuje, alebo neuvažuje. Zvyšovaní poplatkov? Poplatkov občanom, aj za bežné poplatky obce. Aj. V roku 25 je teraz navýšené. A 26, 27 tej dani, okolko to, tam to jak pôjde hore, tej dani okolko? My sme mali koeficient napríklad 0,28, myslím, že tam bol, a návrh... To sa bere čo, za štvorec? Áno. A návrh tam bol, myslím, že 0,50, takže vlastne on to povedal 55, hej. To je plus, hovorím, to je priemerka. Ale za to je dlhodobo pod. Vždy sme mali najnižšie dane. Platíme raz ročne 20-25 eur, no tak budeme platiť raz ročne 50 eur, 48.
není to také strašné, jak v mestách, alebo teda ešte sú stále vyššie dane aj po okolitých dedinách. To sme to naozaj už toľko rokov nezvyšovali. No minimálne, ja neviem. To hovorím, u nás... Ako sme tu asi 10 rokov sa tým Áno, 15 veľmi dávno. Ja sa len preto pýtam, lebo toto je, ak teda prechádza teraz vlastne záznam, alebo skrátený prenos, čo ste tu mali predtým 2 hodinky, a nebolo to spomenuté, aj? Čiže preto len sa pýtam, že či sa plánuje s nejakým zvýšením, a keď tak takým. To je celé, nič viac. Výhľadový rozpočet je vždy len výhľadový a... Už sme museli zvýšiť, pretože už sme nevedeli urobiť rozpočet. Nevedeli sme pokryť. Ale to je v poriadku, len to nebolo povedané, tak ja to chcem, to bolo zázname. Kde bolo povedané, že sa zvyšujú dane. No. Ale však ja sa len To sme pýtam. teraz hovorili. Nebolo to špecifikované presne, že... To je to, že to je vyvesené na úradnej tabuli, vieš, tam to je všetko napísané, presne koeficienty. To by sme to boli ešte o 2 týždne, keby sme všetko čítali. Za to majú občania, že si to môžu povedať na internete, alebo na obecnej tabuli, a potom prísť a povedať, že sa im volačo neľúbi. Takže ak niekto ešte niečo má... Ja ešte možno také veľmi čerstvé informácie, ktoré sa dneska ku mne dostali. A dobre viete, že máme tu spoločné združenie. Združenie Čistá voda. A je tam teda tých 5 obcí a snažíme sa získať nejaké tie finančné prostriedky na rozšírenie tej čističky odpadových vôd, ktorá tu je. A vkladám do toho naozaj obrovské úsilie, obrovské množstvo času a energie a verím, že sa to nejakým spôsobom dotiahne a napriek tomu, že my sme urobili naozaj maximum, to znamená, to združenie disponuje projektovou dokumentáciou kompletnou, máme kompletný rozpočet, máme stavebné povolenie, vydané, ktoré naháňal som ho ešte pred 2 týždňami, nebolo, nevedel uzrieť konec sveta, obchádzal som ďalšie subjekty, ktoré sa museli zdať práva na odvolanie, aby to stavebné povolenie bolo právoplatné ešte začiatkom decembra, lebo som nemohol čakať a strácať ani jeden deň. Toto všetko sa udialo a v podstate my sme projektovú dokumentáciu spolu so všetkými tými povinnými prílohami adresovali na Nitriansky samosprávny kraj, ktorý je riadiacim orgánom integrovaných územných investícií. A v podstate vkladal som aj ja do toho takú nádej, že toto by mohla byť cesta, ktorou by sme sa mohli hýbať a získať naozaj tie finančné prostriedky, pretože rozpočet hovorí o zhruba 2 800 000 eur. Máme rozpočet na rozšírenie. Ale je to územie 5 obcí, alebo tá čistička by mala slúžiť pre 5 obcí. Takto to je, keďže sa bavíme o integrovaných územných investíciách, napriek tomu, že teda my sme tieto veci mali predrokované zhruba 2,5 roka, sme sa o tom bavili sme sa o tom na rôznych fórach, bavili sme sa o tom v Nových Zámkoch na regionálnej rozvojovej agentúre, ktorá vlastne zastrešuje všetky tieto integrované územné investície. A ja si myslím, že takú integrovanú, lebo čo je to integrované? Integrované znamená, že spájame viacej vecí do jednej kupy. To znamená, krajší príklad ako integrované územné investície, ako je toto naše, kde spojíme 5 obcí alebo 5 požiadavých obcí do jednej alebo do jedného jediného riešenia, nič také tam nemajú. Napriek tomu som dneska obdržal informáciu, že jediná možnosť asi, ktorou budeme musieť ísť, budeme musieť tento návrh, ktorý sme tam predložili, stiahnuť, pretože nebude podporený. Kvôli tomu, lebo intenzifikáciu si vysvetľujú tam, kde si vyššie, inak, než sme si vysvetľovali my, konkrétne v tej časti, že nie je možné rozšíriť, je možné v rámci intenzifikácie robiť len obnovu existujúceho stavu. To znamená, máte staré čerpadlo, kúpite nové čerpadlo. Žiadne stavebné úpravy, nič podobné. To znamená, že a napriek tomu sa nezdávam a hľadám ďalšie možné riešenia, ale cez Ministerstvo životného prostredia ma už kontaktovali dneska ďalší ľudia, ktorí nám s tým chcú pomôcť. To riešenie je ale veľmi ďaleko, pretože keď sme sa začali baviť o tom, že naozaj rozprávam už veľmi detailné veci aj z toho rozhovoru, ktorý som dneska mal a keď sme sa začali baviť o tom, že OK, že by tu mohla byť nejaká možnosť, ako to vyriešiť, tak hneď sa začali pýtať a dopytovať na aglomerácii.
A viete, aký je stav s aglomeráciami. My sme v aglomerácii s obcov Mojzesov. A Mojzesov je tam, kde je. Hej. Ja to za nich neurobím. To si musia urobiť oni. To, čo sme my tu urobili za 4 roky a dostali sme, v podstate my máme projekt našej kanalizácie hotový. My ideme na stavebné povolenie v budúci rok. Ja si dovolím tvrdiť, že koncom marca najneskôr musíme mať stavebné povolenie na celú obec. Hotovú za obec Černík. Mojzesovo nemá ani čiarku. Oni majú nejakú starú projektovú dokumentáciu, v ktorej sa nevedia nájsť ani len toho človeka, ktorý to nejakým spôsobom kreslí. Rok som sa tu bavil o nejakých veciach, bohužiaľ nezvystrúva. Napriek tomu, že tá situácia je taká, aká je, hej, a možno už niektorí východisku ani nevidia, ja od nás stále niekde vidím, aj keď stále sa nám to nejakým spôsobom zahmlieva, nikdy ja nehodím flinku do žita, čo sa týka kanalizácie tejto obci. Je to nesmierne náročné a stojí ma to naozaj obrovské množstvo úsilia a síl, ktoré do toho dávam, opakujem, ale napriek tomu ja verím, že aj tí hore sa zobudia a že spoločnými silami nájdeme nakoniec to riešenie, aj keď je extrémne zložité. Tu sme už videli naozaj, že som bol tak, že tú čističku máme poriešenú, pretože my sme tam mali získať najväčší počet bodov, hej, v rámci tých víziev, pretože za integrovaný prístup nemajú tam žiadne, nie je tam jedna žiadosť, ktorá by sa vyrovnala naše, ale bohužiaľ na rozšírenie víziev sa to nepôjde. To znamená, že tou cestou, ktorou sme sa chceli pustiť, už to nebude možné. Musíme ísť formou dopytovo orientovaných víziev a tam sú nové problémy. Problém aglomerácie, problém Mojzesovo, problém to, že nemajú projektovú dokumentáciu. Dobre, oni nás teraz vlastne budú čo, brzdiť? Brzdia. Úplne akože vy ste nebudete vedieť pohnúť, keď oni neprídu na našu úroveň, alebo čo? Preto hovorím, že lebo Slovensko sa zaviazalo, tieto aglomerácie vznikli, vznikli v roku 2008. V 2008 roku sa vytvorili nejaké prírodzené, teda dali dokopy obce, vznikali aglomerácie tak, aby sa spájali tie obce, aby mali aglomerácie viac ako 2000 občanov. To bol záväzok, aj stále je záväzok Slovenska voči Európskej únii, ktorý sa stále poslúha, stále tie obce nie sú ešte vybavené a v podstate ide o to, že tie aglomerácie postupne síce niektoré dobiehajú, ale vidíme to, prax nám ukázala, pomaly je to 16 rokov a ja stále hovorím aj v tom rozhovore, ktorý som mal dneska, že my sa nemôžeme na tieto veci pozerať staticky. Že to, čo bolo pred 16 rokmi, že platí aj teraz. Hovorím, tie veci sa vyvíjajú, hovorím, tie veci idú dopredu, menia sa a my musíme na ne pružne reagovať. Keď nebudeme na ne pružne reagovať, tak my tu jednoducho nie, že kanalizovať, my tu nič nebudeme, my nebudeme schopní ani čerpať tie prostriedky na iné operačné programy a na iné veci, ktoré toto Slovensko naše potrebuje. To znamená, že tam je potrebné nejakým spôsobom nájsť kľúč, ako sa z tejto situácie dostať. Lebo opakujem, tuto to trvalo 4 roky, kým sme sa dostali tam, kde sme dneska. Keď s tým dneska začne Mojzesovo robiť, tak možno o 4 roky sa nám dopracujú. Ale ja nemôžem čakať 4 roky. O 4 roky nám skončia dotácie. Treba zobrať slava za Carabom, možno sa veci pohnú. Riešime ho... Troška som podjepal. Riešime veci a aj ja verím, že nejaké riešenie vymyslíme. Bojujem za to, aby naozaj táto obec, ja som preto išiel, kandidoval som, ani som neuvedol v tom prvom letáčiku, že ja tú kanalizáciu tu vyrieším. Ja som napísal, že urobím všetko preto, zistím dôvody, prečo tá kanalizácia tu nie je a urobím všetko preto, aby tu bola. Či sa mi to podarí, neviem. Veľmi by som si to želal, aby to tak bolo a opakujem, urobím všetko preto, aby to tak raz mohlo byť. Ale vidíte, stále objavujú sa nové problémy, nové polená pod naše nohy. Musíme sa s tým naozaj nejakým spôsobom sporiadať a nájsť nejaké riešenia. Asi toľko, čo sa týka kanalizácie a myslím, že ak máte ešte niekto niečo do